A je to tu! Naša súťaž o prerábku v hodnote 14 000 eur má svojho víťaza. Ale má to jeden háčik. Víťaz výhru neprijal. Čauko! Ahoj! Ahoj. Čave. Gratulujeme! Ďakujem, krásne. Blahoželáme. No čo, jak si to prežíval? Ako ja normálne ešte teraz nemám slov, akože celý sa trápim, akože vôbec. Ale akože ja som ani ten, lebo sestra mi píše, lebo ako chcel by som jej tú výhru darovať. Áno. Ale nebudete to mať ani ďaleko, lebo ona momentálne kúpila byt v Žiline. Fakt? Čo? Vážne, hej. Oni sa akurát momentálne budú sťahovať. A tak nám dal číslo na jeho sestru, aby sme jej mohli zavolať a overiť si, či teda tú výhru vlastne príjma. No a nás to veľmi zaujímalo, aká bude jej reakcia a určite zaujíma aj vás, tak poďme sa na to pozrieť. Ahoj. Čauko. Ja tomu nemôžem uveriť. Kokos, tešíme sa. A blahoželáme teda, že máš takého úžasného brata. No. Ďakujeme pekne. No, ja som ho tak nenápadne zneužila, aby sme mali väčšiu šancu vyhrať. Takže ty si sa zapojila, brat, či koľkati ste sa zapojili? My sme sa zapojili 4. Ja som sa zapojila ako prvá, tak som vlastne manžela, že manžel. A ešte sme zapojili vlastne manželovú sestru a teda aj môjho brata. A s tým, že všetci, hoci kto vyhrá, tak to ide vám? Áno, my sme vlastne im dali aj peniaze za to. Takže oplatilo sa. Áno. Tak láska, máme výhercu, teší sa? Teším, ale myslím, že by sme si teraz mohli predstaviť mesto, kde budeme prerábať. Mesto Žilina je jedno z najkrajších miest na Slovensku. Leží na úpätí Malých Karpát, má 80 000 obyvateľov a ponúka veľa možností na oddych aj zábavu. Jedným z klenotov mesta je vodné dielo Žilina, ktoré je obľúbeným miestom pre rôzne športové aktivity. Spomenúť musíme rozhodne aj historické centrum s krásnou historickou architektúrou, Či Budatinský park, ktorý ponúka pokoj, prírodu a je ideálnym miestom, kde si spraviť napríklad piknik alebo prečítať si knihu. Takže takto v krátkosti o Žiline, no a poďme sa vrátiť späť k prerábke. Priatelia, takže takto vyzerá mesto víťaza našej súťaže o prerábku. No a za nami už sa nachádza Hájik, kam ideme prerábať. Mimochodom je to najvyššie položené sídlisko v Žiline. Ale dosť bolo reči, poďme už za nimi domov, lebo chceme ich predsa spoznať. Poďte s nami. No tak adrenalín stúpa, my už sme dole pred vchodom bytovky, ideme hore a začína to byť celkom zaujímavé. Láska, aké máš z toho pocity? Ja neviem, ja som doteraz mala nejaké pocity, stres, tešila som sa, ale teraz to zo mňa tak vysašalo a neviem, ako sa mám cítiť. Inak veľmi zaujímavá informácia. Výhercov sme videli zatiaľ len na Instagrame a... Počuli sme ich len cez telefón. Tak, a nechceli sme vidieť, ako vyzerá byt, kde sa nachádza a čo nás tam čaká, takže tá emócia bude úplne autentická. Ich uvidíme prvýkrát naživo, takže som zvedavý, že akí budú v takomto reálnom stave alebo v reálnej komunikácii. A ešte ani nevieme, na ktoré poschodie ideme dokonca. Takže nevieme v podstate nič, no a nevieme ani, ako by sme to celé nazvali, ale je to Ja viem. súťaž o prerábku v hodnote 14 000. Vyhraj a v novom bývaj. No dobre, dajme tomu, že môže byť, stačilo týchto skvelých informácií a ideme dovnútra za nimi, tak poďte spolu s nami, ja sa mega teším. Let's go! Aha, tu je, mám. Na aké ideme po schodie? Dobre. Dobrý deň, kriminálna polícia mesta Žilina. Čauko, no my už sme dole a na aké poschodie máme ísť? Na 5. poschodie. OK, tak keď nám otvoríš dvere, za chvíľočku sme tam. Ďakujeme. No šťastie, že je tu výťah, lebo neviem si predstaviť ísť na 5. poschodie s touto nohou. Aj Ksenka hovorí o nohe, ale však my ideme prerábať, takže chvala Bohu, že je tu výťah, že môžeme všetko znosiť a vynosiť výťahom. Tvoja noha za chvíľu prejde. Výťah nie je najväčší a ideme na 5. poschodie, takže keď tu niečo nevojde, čo tu asi pravdepodobne nevojde, skoro nič, ani posteľ, ani gauč. To som si neuvedomila. Takže budeme všetko nosiť na 5. Prepočítavam. Ideme. Tak čo, už sme pred dverami, hej? Mám zakopať? To je masaker. Čauko. Dobrý deň, čauko. Ahoj. Ahoj.
Prvá emočná chvíľka. Čauko, nazdar, čau. Ty koko, znovu sme tu. Čauko. Ja som normálne celý taký nejaký rozkolísaný. No, ideme dovnútra, ideme na to pozrieť. Ahoj! No, nazdar. Čau. Čauko! No nič, poďme dovnútra. Obaja pochádzame vlastne z jednej dediny, nedaleko Lipán, a tá dedina sa volá Dubovica. A medzi nami je asi 10 domov. Vlastne my sa poznáme od malička, ale tak bližšie sme sa spoznali, keď sme robievali v našej dedine tábory. Na tých táboroch sme sa tak bližšie spoznali, odtedy sa to tak nejako vlečie, vlastne kým sme spolu reálne začali chodiť, tak ako doťahovali sme sa asi tak rok, 2 roky. A prvú pusu sme mysleli, že sme si dali asi na zastávke v Košiciach, tuším to bolo. Keď sme vystúpili z autobusu a boli sme pri takej asi 4-prúdovke, no a tam asi padla taká prvá pusa. Klasika na izbe, romantika, mali sme tam akože taký pekný balkónik aj to. No tak Miška, keď sa rozhodla, že sa ide osprchovať, tak ja som to tam všetko pekne nachystal. No a keď vyšla zo sprchy, bum. Boli tam to prišlo. lúpenie, sviečky, hudba. Bolo to romantické. No a vlastne od toho dátumu sme si tak povedali, že do roka a do dňa, tak bolo to vlastne viac, či teda menej ako rok, a sme sa rozhodli sa zobrať a odtedy sme spolu manželia už takmer rok a pol. O súťaži sme sa dozvedeli, teda ja som sa konkrétne dozvedel od mojej manželky. Som prišiel z práce a ona, že počúvaj, Ksenka s Lukým dali nejakú súťaž o prerábke bytu, že by som sa mohol aj ja zapojiť, pretože ona už je zapojená. No a ja som to zobral najprv tak, že načo, že to určite nevyhráme, že tam bude určite kopu záujemcov. A tak potom som si to tak premyslel a vravím si, že asi by to bolo fajn vyhrať tú prerábku, keďže sme akurát v štádiu, že sme kupovali byt. No tak asi takto, no, som sa ja dozvedel o tej prerábke. No moc sme sa akože do súťaží nejak nezapájali a aj keď, tak málo čo sa kedy podarilo. Ale minulý rok sme vyhrali lístky na Ľudskú bílu, čo mala koncert v Martine na tom amfiku. Asi kvôli tomu, pretože ja som tu chodieval na výšku a skrze toho, že Miška chodievala občas cez víkendy tuna, tak sme sa rozhodli pre Žilinu, pretože sa nám jednak obom páči. Páči sa nám tá Žilina, ale aj strávili sme tu, dá sa povedať, že mladosť, študentské časy. Takže ja som študovala v Bratislave, on v Žiline, tak sme sa rozhodli, že vlastne sa usadíme v Žiline. Máme veľmi radi akože turistiku, ale vzhľadom na tú situáciu, čo sa týka týchto medveďov, tak sme to celé pozastavili a máme teraz taký trošku rešpekt. Chodíme na také... A volíme mesto. Také túry, takže teraz v podstate máme také mestské prechádzky. No tak my už sme usadení u výhercov na gauči. Zatiaľ sme si byt nepozreli, to si necháme na neskôr, ale ideme sa vrátiť k tomu žrebovaniu súťaže. Sedia tu traja, takže traja nevyhrali. Nebudú tu všetci traja bývať. Budú tu všetci traja bývať, ale ideme si to trošku objasniť, ako to celé bolo s tou výhrou a s tým žrebovaním. Takže vyžrebovali sme Peťa. 3, 2, Že nepozerám? 1, áno, vyber. Mám ho. Peter Molčan. Je víťaz, ty kokos. Aké boli tvoje dojmy, keď si sa dozvedel, že si vyhral prerábku v hodnote 14 000 eur? Takže celý som sa začal triasť a som tomu neveril. Ako nepozeral som to liveko, lebo sestra mi až zavolala, že si vyhral. A ja pozerám na to, že neveril som najprv, ale potom už, jak ste vy pozerali ako aj môj Instagram a všetko, tak som si aj takto potom celé uvedomil a neskutočne som sa tešil. Takže sme u vás doma. Ako to teraz je? Vy ste tento bytík aktuálne asi kúpili, alebo trošku viac o tom povedzte? Tak my sme tento bytík kúpili pred viac ako mesiacom, ale bývala tu vlastne ešte pôvodná majiteľka, ktorú sme tu ešte nechali bývať, kým ona sa vysťahovala do svojho nového bytu, ktorý si kupovala. Takže ona tu doteraz bola a teraz sme tu vlastne pár hodín. Takže dneska ste dostali v podstate kľúče. Áno, dnes sme dostali kľúče. A dnes sme vám tu nabehli. Ste naša prvá návšteva. Okay. Dúfam, že neposledná po prerábke. Nie. Veríme, že nie. Takže takto, sme si kúpili byt tu na Žiline a
začíname tu nažiť. Ideme si porozrieť byt, láska, čo teší sa? My sme len sa presunuli sem, ale ešte sme nevideli zvyšok bytu, takže poďme na to. Takže ideme na to a budeme si to nejak postupne aj komentovať. No možno budú tie komentáre všelijaké, no uvidíme. Poďme na to. Dobre, takže sme v chodbičke. Nebudeme sa vás pýtať zatiaľ, čo tu chcete prerobiť, ale ten obklad určite pôjde dole, že? Áno, to sme chceli. Pravdepodobne určite pôjde dole. Dobre, tak neviem, čo k tomu. Vyzerá to, že asi všetko stadiaľ pôjde preč. To je taká moja prvá predispozícia, že v tej chodbe neostane nič. Dobre, aby ste boli prekvapení. Dobre, tak čo by ste nám chceli ďalšie ukázať? Ktorú izbu, alebo kde by sme mali ísť? Ako prvý asi kuchyňu. Kuchyňa? To je také moje najobľúbenejšie. Čo povieš, že kuchyňa? Za tým krásnym výhľadom. Takže nachádzame sa v kuchyni. Predpokladám, že tu budeš asi ty tráviť väčšinu času. Aká si kuchárka? Často varíš? Často a rada. A kuchárka som dobrá, ale to musí hodnotiť niekto iný. Je veľmi dobrá kuchárka a ide jej to, no. Takže ako si predstavuješ tvoju ideálnu kuchyňu? Nejaké svetlé farby, lebo akože je taká malička, takže možno, že tie svetlé farby tu troška opticky zväčšia. Podsvietené, LED svetlo by sme chceli pod kuchyňou. To sa je inak veľmi dôležité. To sa mi páči, keď takto, že aj večer si napríklad, že niečo varím a zasvietím len ten LED pásik. A tak ja neviem, nejaký jedalenský stôl, určite nejaký taký menší. No, namiesto tejto dosky určite by sme tu dačo chceli také, že by sa tu možno dalo aj sadnúť. No, také áno. Dobre, takže cca predstavu máme asi aj my, že môžeme ísť asi ďalej. Čo by ste tu chceli, tak ideme do ďalšej izby. Kde pôjdeme ďalej? No, môžeme ísť, neviem, hneď vedľa je spálňa. Pán manžel chce ísť do spálne. Takže áno, manželka do kuchyne a pán manžel do spálne. Súhlasím, ideme do spálne. No tak nachádzame sa už v manželovej najobľúbenejšej miestnosti, sme v spálni, predpokladám, že zase sme na tom istom, všetko vonku, tento nábytok. A opäť sa vás opýtame predstava, aká je vaša predstava? No tak určite akože novú posteľ by sme si tu predstavovali. Nočné stoliky. Vlastne asi všetko. Asi všetko, no. To je zase taká malička, že tu moc toho sa ani nevojde. Ale zase mi nepríde celkom málo. Myslím si, že na spálňu úplne ideálna miestnosť. A je tu taký veľmi príjemný pocit, že fakt si to tu viem predstaviť úplne také útulné, že také závesy, proste svetielka, koberec. Ale fakt, že keď to tu bude prerobené, že človek sa tu bude veľmi príjemne cítiť, si myslím. No dobre, tak ostáva nám už len obývačka. Áno. Ideme do obývačky. No tak my ako návštevníci sme v obývačke. Obývačka je dosť priestranná. Myslím si, že na dvojizbový byt super veľká. Koľko má inak metrov štvorcový ten byt? Tento má 50. Presne, to je v podstate ten, čo sme prerábali v Poprade, ten mal nejakých 54. Takisto. Takže v podstate rovnaká veľkosť. A tie izby sú inak celkom dobre vyvážené, že není to, že nejaká je že úplne obrovská a potom na úkor toho je strašne malá spálnička alebo tak. Takže je tak. Ja si myslím, že na dvojizbový byt je super. A zároveň máte aj južnú stranu, predpokladám, krásnu, nasvietenú a tu je severná. Takže myslím si, že priestranná obývačka, všetko zase vonku. Asi áno. Minimálny gauč určite. A to rozpoloženie za vás je OK, že gauč na tejto strane, telka tuna, alebo mohlo by to byť aj naopak? Alebo... Mohlo by to byť aj naopak. Tiež sme zvažovali, že ako keby, že to zariadíme my, ale nevieme. Nevieme, čo by vyzeralo. Možno podľa situácie, že čo by sme všetko tu chceli dať, tak možno vtedy by sme sa rozhodli, že ako. Ale nevadilo. A čo všetko by ste tu chceli dať? Keď tak hovoríš, že podľa toho, čo všetko by sme tu chceli dať. Čo chceš, aby obsahovala vaša obývačka? Tak my už sme skôr rozmýšľali, že tým, že robíme občas aj home office, tak by sme chceli nejaký pracovný stôl. A ten sa moc do asi spálne nevojde, tak sme mysleli, že asi bude musieť byť tu. A že akože nejaký taký pracovný kútik, alebo také niečo tu ešte z toho. A možno na zamyslenie otázka pre vás, čo mne napadá, že keby sa našlo miesto v spálni, nebolo by to lepšie, že dajme tomu ste obidvaja doma, jeden môže byť na telke, mať svoju pohodu, keď nerobí, a druhý má kľud v spálni a má tam stolík, počítač a takto. Aj takto sme rozmýšľali, to
to nám príde logickejšie ináč. Mať tam to, len tiež sme nevedeli, že ako to tam Aj keď príde možno, prepáč, že ťa ruším, aj keď príde možno nejaká návšteva, tak je to lepšie, keď... Že ty si musíš dať čo vybaviť, alebo čo, že ich tu... Že mám to v súkromí a tu môžu si oni setkať. Takže ak by sme to tam dokázali dostať a že bolo by to príjemné, nebolo by to preplácané, tak boli by ste za to, že by to mohlo byť aj spálni? Určite, nevadilo by nám to. A ja mám takú dôležitú otázku, že teda keď sa takto rozprávame o tom, že ako by to mohlo byť, takže či to chcete nechať celé ako keby na nás, alebo chcete sa na tom nejakým spôsobom podieľať, vyberať nábytky a tak, alebo chcete teda to prekvapenie, že prídete sem a bude to tu prerobené a nebudete vedieť ako. Tak my sme videli vaše všetky prerábky a úplne sa nám všetko páči, aj štýl a vlastne aj tie farby úplne sa s vami stotožňujem. Ste tiež tak do svetla šli viac menej. Hej, všade asi. No, takže my to necháme na vás. Akože neteším sa, pretože by som vás tam tu nechcela pri tej prerábke, ale ja sa teším na ten moment prekvapenia. Ale a ešte potom ja mám jednu otázku, takú zapeklitú. A že napríklad dobre, keď chcete vidieť finál pekne, prekvapko, ale na začiatku to ešte prekvapko nebude a bude treba všetko vynosiť, že či budem mať nejakého asistenta alebo tak. Určite. No jasné, sme ochotní samozrejme, že pomôcť. Yes, a teraz sa ja teším. Teraz sa ja teším, lebo na toto jediné sa neteším, takže super. Či teraz som vás prinútil tak umelo? Nie, rátali sme s tým radi. Radi pomôžeme. Dobre, takže sme spokojní všetci. A potom budete mať prekvapenie. A potom predpokladám, že asi Afroditu chcete využiť. Áno, to by sme radi. To sú veľmi pekné kúpele, takže... Pôjdete si oddychnúť, super, a my už to potom budeme robiť tak, aby ste mali príjemné prekvapenie. Dobre priatelia, tak my už pomaličky odchádzame. A vidíme sa zajtra ráno o koľkej? O 9. Montérky a nastúpení. Áno. Čaute zatiaľ. Čaute. No, takže obhliadku máme už za sebou. Láska, čo, aké máš dojmy? Tak trošku akože prúser je podľa mňa, že je tu malý výťah, čiže všetko budeme musieť znášať, starý nabytok a nový vynášať po schodoch, takže... Len nejaké maličkosti, tak do výťahu. Ale bytík si myslím, že je veľmi pekný, priestranný, s krásnym výhľadom, takže... Hej, byt je super, podľa mňa na to, že je dvojizbak 50 m2, tak vyzerá priestranne. Tie izby sú podľa mňa ani veľké, ani malé, takže pecka. Kuchyňa je hrozná, takže tu budeme musieť celú zbúrať. Trošku mi tam príde prúser, tie stupáčky, čo sú v bytovke väčšinou v záchode, tak tu sú v kuchyni. Berú dosť priestor, no, ale tak nejako to vyriešime. A myslím si, že to bude veľmi pekná premena. Už sa teším na tie zábery pred a po a myslím si, že aj vy sa na ne môžete tešiť. Má to potenciál, takže zajtra začíname všetko búrať, dávať preč podlahy, no a domáci nám tým pomôžu, takže to sa veľmi tešíme. Tak zajtra ideme na to. Takže kameraman je už tu a... Prinútil nás natočiť takéto videjko. Už Luky so Ksenkou meškajú, tak sme si povedali, že oznámim aspoň susedom, že sa tu niečo chystá. A veríme, že čo najskôr prídu, pretože už sme riadne nedočkaví. Tak. Zverku. To asi budú oni, idem. Ahoj. Tu sa už točí, pozerám. No, dobre, akože... Nemám moc najlepšie správy. Meškam, sorry, že meškam, ale musel som ísť odniesť Ksenku ku lekárovi, lebo cez noc je celkom dosť opúchla tá noha. Takže neviem, či bude hospitalizovaná, alebo to bude v pohode, ale není tu, takže som tu sám aktuálne. Takže uvidíme, čo bude volať, písať. Uvidíme. No ale nič sa nemení na tom, že my ideme akože všetko vypratávať a robíme. No dobre priatelia, však začíname, takže potrebujeme všetko vypratať. Neviem, čo navrhujete vy, ale ja by som začal od malých skriniek, takže tuším, že v spálni sú malé stolíky. Babi tiež budú akože siláčky, skús. Dobre, len musíš to viac na seba náhnuť, že by sa ti neotvorilo. A s tými stolíkmi asi len po schodoch, nie, zísť. A toto si môžeme začať my dávať do výťahu. Tu, čokoládka. Aj si, to je tvoje, ty si ju kúpil. Ďakujem, to je dnešná výplata. Prísa.
Takže chcete nám povedať, že máme byť opatrní a dávať pozor. Tak, no a veď keď sa stane, len to hovorím, že... Bez problémov. Takže už od dneska idete, či... Od dneska, no. Včera sme si prevzali kľúče. Tu ste vyžličenia, či... My sme... Bývame tu na Žiline už dlhšie, ale originál sme z východu. Obaja, východniari. Východniari sme. No s Bohom, to horšie jak vypratávanie, nie? No mali sme tu prvého suseda, ktorý prišiel pozrieť, že čo sa deje, čo je asi prirodzené, keďže zrazu tu bol hluk, čo je aj dobré, keby náhodou niekto ten byt vykrádal, tak bol tu hneď a myslím si, že úplne zlatý, v pohode. Zoznamili sa noví majiteľia, takže dal nám nejaké info a všetko v pohode, môžeme pokračovať. Prvé auto sa už nakladá. A to tu ešte musí niekto vojsť. Ty vole, ty jak níci tam vošla, to musím dať to so sebou robiť. Ideš na to, si v pohode? Dýchaj sa boka. Dobre, páči sa mi, že domáci sú kvalitne motivovaní, takže to vyprázdnime. Mám pocit, že celkom rýchlo. Myslel som, že to bude trvať celý deň, ale mám pocit, že za 3 hodky sme vybavení. No a teraz ideme na moje najobľúbenejšie miesto v Žiline, čo je zberný dvor. Východňáre, co, boli ste v Žiline na zberným dvore už? A tam ešte nie, tam ja. Ja vám poukazujem mesto kľudne, v pohode. Myslel som, že dnes to stihneme všetko vyhádzať, ale podľa mňa budeme do večera na tejto križovatke. Takže nič. Ale máte chrén? Tak my točíme, keď chcete niečo, musíte byť na kamere. No všetko je na vyhodenie, keď sme na zbiernom dvore. Len na bitky, všetko. Keď sa dá, pomôžeme, ale neviem, či si teta niečo vybere. Pozera teraz. Nič pre vás? Hej, nejaké želesko. Želesko nie. Len komódku nejakú, keby komoda. A ako to zebe mám želesko? No, to je to. A tam nemáte nič? Nie, nie. Dobrý hymno za pani. Dobre vyzerá? Pani, či čo? Pekná pani. Vaša manželka? Nie, moja. Nemáte cigaretku? Nefajčíme. Nefajčíš. Takže komódky nič. Tam môžeš ísť. Hej, ďakujem. Takže nabytok, nie, že len želesko. Koľko sme porazí, tak jak rýchlo nám to zatiaľ išlo, tak teraz tu na zbernom dvore je obrovský rad. Ja verím, že to dnes stihneme, lebo to musíme stihnúť. Zajtra už musíme mať čistý byt. A tu je pred nami asi trošku viac aut a vedúci je na to sám, lebo ja ho poznám. Robí tu sám, takže musí zapisovať, riešiť tie auta a teraz akurát vošlo veľké auto, takže obávam sa, že to bude na dlho, no ale... No a ďalšia vec, uvidíme, čo Ksenka zatiaľ nevolala a nič sa neozýva, tak možno, no ja neviem, čo tam rieši. Dúfam, že si ju tam nenechajú a že to není nič vážne, lebo začína sa nám to celé komplikovať, no. Stoj, stoj! Tu je kúžeľ! Kúžeľ! Kúžeľ tu je! Kúžeľ tam bol. No neviem, čo by sa stalo, keby som tam nešiel. On ide naspäť. Zrobil som drámu, neviem, či opravnenie. Tomu hovorím zanietenie. Poď pozrieť, aké má ona nové mechty, dlhé, a čo robí s nimi. Celkom im tie robotky idú spolu, no uvidíme, možno na konci prerábky vznikne nový vzťah. Ale zatiaľ
Srandičky? They were in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air, he would stare at her in class, and she would try to act cool. Máme čas obeda, tak čo lepšie na obed? Akože dobre, no. Máme ho radi, proste máme ho radi, nič viac k tomu nepoviem. Verím, že máte radi aj vymekač. Áno, samozrejme. No, tak ideme na to. Dobrý deň, vítajte, McDonald's, nech sa páči. Vy stále natáčali, ja som vás videla. Páči sa. Tak to preto ste boli milá, inak by ste... No, to rád počujem. Pozrite na mňa, viem ja byť nemilá, presne. To nejde. To sa nedá ufejkovať. Tak, a skadiaľ ste, z východu? Áno. Odkiaľ, ja som z východu. Ja som, akože bývam v Žiline už 5 rokov, ale no. A odkiaľ? Z Píska Nová Ves. No to ste ďaleko, ja som Bardejov. Ale teraz prerábame akurát byt tu na, čo vyhrali súťaž, sme robili na Instagrame. A oni sú prosím pekne od Lipan, takže to je bližšie k vám. Á, Lipany. Jaký byt ste vyhrali a ja chcem vyhrať? Ja som nevyhral, ja práve, že som robil súťaž. Oni vzadu, čo sú. A čo vy prerábate? Bytík. Nejakí robotníci? My sme robili na Instagrame s priateľkou súťaž o prerábku v hodnote 14 000 eur a nezapojili ste sa, no tak trebalo sa zapojiť. Ale kde to mám hľadať? Na Instagrame. Musíte sledovať Lukáš Stanislav a Ksenia Gregušová. Áno. A potom ma vyberete? No, keď budete mať šťastie, tak hej. Je nejaká tá protekcia, či nie? Nič, my sme férovi. Ja nemám šťastie. Ja keď kúpim los a bolo by tam napísané, že ešte vrať 2 eurá, tak ešte od mňa 2 eurá. Dobre, prerábku chcete, že by sme vás akože predsunuli, že vy vyhráte, ale za mekač peniaze chcete. To nie je moje, ale 50... Ani tá prerábka nie je moja. Dobre, 50% vám dám, 50% bude našich, mojich, vašich. No, ja sa viem, do východňare sa vedia dohodnúť. To je pravda, dobre. Zadarmo dneska nikto nehrabe, ale tak, na polovicu presne. ide všetko. Majte sa, pekný deň, dovi. Len toto tak nedávajte. Jasné, že nedáme. A kým sa ostatní tešili na obed, ja som sa tešila, že ma po kompletných vyšetreniach konečne pustili z nemocnice a mohla som sa znovu pripojiť k ostatným. Aj keď nie úplne v 100% stave. Vítaj, pacient. Nemáš sádru? Nemám ešte zatiaľ. A ty si kúpila akože jedlo? Ja som kúpila hot dogy a šišky. No a tak sme sa všetci spoločne najedli a pokračovali sme v prerábke. Prvá časť úspešne za nami. Takže už iba druhá polka. Celý byt je vyprataný, takže navára není moc plná, ale dodávka je preplnená. Byt máme čistý, tak ideme na zbierak posledný krát. Dobre, tak my máme prvý deň prerábky za sebou. Ďakujeme veľmi pekne domácim a ich kamošom, že sme to všetko spolu všetci vypratali, takže máme čistý byt za jeden deň, čo je mega. Takže... No a ďalej pokračujeme už len my sami, takže rozlúčime sa s vami a vy tu prídete už až na finál, ako to bude celé prerobené. Takže áno, návšteva na kávu a domáci si to prídu celé už pozrieť, ako to bude celé dokončené a prerobené. Takže vy sledujte ďalej a vy užívajte Afroditu, vy voľno a potom sa tu hádam raz všetci stretneme. Díkyčko za Ďakujeme, ahoj.
Takže byt už máme vyprataný a teraz nás čaká asi najdôležitejšia časť a povedala by som, že aj naša najobľúbenejšia a ideme vyberať nábytky. Tak ako môžete vidieť, nachádzame sa pred Kondélou. V podstate Kondéla Láska je spojená s každou našou prerábkou, takže teraz to nebude inak a myslím si, že už by sme tu nemali nič viac obkecávať. Poďme si to pozrieť dovnútra a niečo vybrať. Pozri, toto je tá posteľ, čo som ti ukazovala na e-shope. Vyzerá dobre, taký asi nový štýl. Tu máš aj vo viacerých hladkách. Dobre, len by ju trebalo zmerať, že či je tam v pohode do tej spálne, lebo tá spálňa je taká, že není moc široká. Tak daj takto od konca tej postele, takto 283. Poď tu chytiť meter, alebo ja chytím. No, tak kde tu? Ako keby. Postav sa tu ty, akože ty si stena, chápeš, si výška. Či budem, tak stoj rovno. Však tak stojím, robím stenu. Dobre, bereme. Nie, však pozrieme ešte iné, ale táto je asi dizajnovo z tých, čo sme pozerali, čo si pozerala na e-shope, taká asi najpriateľnejšia. No, z tých, čo si mi ukazovala v podstate. Aj toto kreslo som pozerala, ale v inej farbe. Akože ku gauču? Hej, je to pohodlné. Akože v obývačke máš gauč, ale keď príde návšteva, je dobre, že okolo stolíka. No, že máš viac. Hej. A toto je inak veľmi pekná zostáva si dať. Je veľmi pekná, ale... ale... nie tam do bytu, ale keď máš taký väčší dom a že nepotrebuješ rozkladať, a možno aj rozkladať si. A tak do toho bytu by sa možno asi ani nevošla, keď tak pozerám. No, akože ale keď nie, máš takú väčšiu obývačku, je fajn. Páči sa mi aj farba, aj tie nožky. Hej. Dobrý je. A nie. Dobre, čauko. Dávaj. Vyzerá dobre. Taký úplne sa mi páči, že je taký jednoduchý, má tenké tieto boky. Neviem, či sa nedajú sa rohnúť? Nie. A do väčšej rozkladáci. Asi hej. Hej, teraz si ho dvíha, dá sa rozložiť. Ale taká farba asi by tam nešla, čo? Nie, nedaj by musel byť. Majú tu inak aj nože. Som prekvapená, aj také kuchynské veci. Aha, panvice. A tento tiež vyzerá dobre. Taký bežový a s drevenými tými pačkami. Možno keby bol trošku iný oteň tej bežovej. Majú tam krásny výhľad. No, majú brutálny tam, výhľad. Keď si sadneš... No, tam je taký štvorcový balkónik viac menej. Takže skôr niečo také, no. No, tak tu budú piť kávu a pozerať na diviaky. No, láska kuchyne, ženské kráľovstvo. No, a pani domáca povedala, že kuchyňu chce mať peknú, že svetlu. Rada varí, takže svetlu, veľmi dobrý dotaz. Toto sme dávali aj do Popradu. A inak spomínala, že sa jej páčila, lebo pozerali všetky prerábky a povedala, že tá v podstate povedala, že všetky kuchyne sa jej páčia, takže na Chrasti sme dávali svetlu, u mojej mamky sme dávali svetlu, a v Poprade sme dávali svetlu, takže no čo povieš? Ja by som dala túto, ale by som ju skombinovala s drevom. Neviem, či s týmto, ale dole som ešte jednu videla, také blečie drevo. Vieš, že by bol spodok taký bledý, potom by šlo drevo a hore by sme to dali až do stropu, aby to vyzeralo ako kuchyňa na mieru. A že tá by bola taká trošku vypustenejšia a až do stropu, ale znovu v tejto farbe. Čiže tak, jak sme to chceli v Poprade, len nám nevyšli centimetre skrz toho, že sa nám nechcelo posúvať kachličky dole. Hej. No tu na zastenu dáme určite tie flexi panely, no neviem, ako by to vyzeralo s tým drevom, treba to napozerať, že či majú dačo také už zrealizované. Čo povieš? Sa ti páči? Akože páči sa mi, ale nepredbiehal by som. Je to prvá, vieme o nej, už sme ju aj robili, takže je fajn, ale možno nájdeme ešte niečo lepšie, takže poďme ďalej. A pozri stoličky, aké pekné. To je zase taký ten materiál ako aj taký podobný. Doriešiť linky potrebujeme. Ale stoličky treba Potom pôjdeme na stoličky postupne, lebo sa zmotáme, láska, poď tu. Ja idem tak, čo vidím, tak hneď chcem vyskúšať, pozrieť. Hej, a potom máme z toho jedno veľké kocúrkovo. Do Leskle by som teraz nešla. Nie, ani ja. Do Leskle by som nešla. Dačo tmavé, dačo matné. A tu je tá, čo je u mojej mamky inak. Táto je tiež pekná. Hej. Taká trošku, neviem, či sa to dá nazvať čo, toskánska, alebo aká.
Veľmi pekná. Mne sa akože páči, len neviem, že či do tohto bytu. Neviem, lebo na krásy to vyzerá dobre, lebo je tu veľké. A inak to je tiež dobrý nápad, že tu máš policu a také nakriedy, že si napíšeš. Vieš, mne táto linka sa páči v takom trošku väčšom. Že na tej krásy je tam proste tam obrovské účko skoro, L-ko. Tam je to fajn, že potrebuješ nakombinovať, dajme tomu sklo, plné, vieš, a teraz tam hore nemáme veľký priestor, tak by to bolo také, že jedna taká, druhá taká tam. Hej. Ale je fajn, inak veľmi sa mi páči. Tu je tiež taká podobná, ale má iné ručky. Aj Tesco má iné. Tento stôl vyzerá inak dobre. Nie? Ty vole, no, ten je brutál. Taký ako keby mramorový. Ten je fajn. Aj ten spodok má taký pekný. Wow, ten je pekný. Ale neviem, či by tam vošiel do ich kuchyne, čo? Zase väčšia kuchyňa, možno zase do toho, viem si to predstaviť v mamkinom. Vieš, že tam ako keby, že máš väčší priestor. Ale tam by sa tiež nevošiel. Hej. Ale akože keď máš taký veľký priestor. Pekný. Veľmi pekný stôl. Aj tieto no sú a tu pekné. sú tie, ktoré si hneď chcela z prvej kuchyne zriešiť, tie sú tiež nádherné. Tie sú krásne. Táto hlavne farba sa mi páči. Mne sa páči tá zelená. Aj tá zelená, ale... A však v podstate nemusíš dať jednej farby, môže sa to nakombinovať. No, inak aj ani toto nevyzerá zle. A toto je asi rozkladací stôl, nie? Hej, no čo láska, sedačky. Sedačky. Toto je taká podobná, ako bola dole, ale... Tá je pekná. Tá je krajšia. väčšia, nie? Krajšia, mne sa viac páči. Trošku. A zároveň tu by si mohli aj obaja ľahnuť. Tu je to také, že pre dvoch v pohode. Toto vyzerá fajn, taká farba, že bude sa im to tam hodiť, ale zároveň proste nebude tak vidno, keď zašpiníš. Kokos, ale toto? Akože nešla by som do takého štýlu, ale toto je tak pohodlné. No, fakt. Ty vole. A tu má nejaké... Čo to tu? Tu sa dá ešte niečo s tým robiť? To nie je masážne? Nie, to sa dá podľa mňa, že aha. A ja chcem tak. Hej, ja som to našiel. A moja... Našiel. A nie sú. Všetky sa tak dajú. No, tak toto je pecka. Ježišmária, to ti je... Končíme s natáčaním. A pozri na tieto stolíky. Tie by som tam inak možno aj dala. Sa mi páči, že je to taký set dvoch a vyzerá to dobre. K tomu nejaké také možno flexi panely. Vyzerá aj taký, že luxusný matroš. Hej. A je tu aj taká farba, jak chce sedačku cca, hej. Pozri, tu tak si prebalíš. Všetko perfektne. Tu máš. Dobre, však úca na plišakovi a... Láska, detské izby nejdeme ukazovať. Demografická krivka na Slovensku ide rapidne dole, takže deti nie sú v trende. Aj toto je fajn. Ale nemyslel som to tak s tými deťmi, ako že keď máte chuť, tak si ich spravte. No. A sú tu veci aj pre deti. Ale zatiaľ detskú zónu opúšťame. Toto je super v nejakej, neviem ani kde, ale proste, že je to gaučo, postel, tak také, vieš, že taká... výzbe tínedžera asi opäť, vieš, jak sa to volá? Leňoška sa mi zdá, že sa to volá. Fakt? Hej. Tak sa mi zdá, že sa to volá leňoška. No to úplne k tebe ide. Poď ty, leňoška. Táto posteľ je pekná. Hej, tu som pozerala tiež na e-shop, to sa mi páčilo. A má pekné stolíky. A to je asi masívne drevo, podľa mňa. A fakt je to také, že... Ale je nejaká úzka, či? A je to to je 160-ka, podľa mňa. Jaké je to mekúčke. Ani by si nepovedal, nie? Že vyzerá to také, jak koža úplne, taká, ale je to také úplne fajné. Príjemné, hej. Aha, teraz si dám napríklad len toto dole. Vieš, že nohy mi ostanú hore. To keď krč alebo či čo to, keď ťa bolia nohy, že si vyložiť. Má to aj katapult, že ťa vystrelím ráno, keď nebudeš chcieť stať. To by sa nám hodilo pre teba. Láska, ale stávaj. Ale náhodou, to je dobrá posteľ. A tyš, by ťa vykoplo vonku z izby. Takže také sú tu. Tu už je riadny komfortik. Vidíš, túto sedačku som ti ukazovala doma na e-shope.
To je pekné. Len tu nebola vystavená. Dobre, tak ako môžete vidieť, kopec vecí nájdete na stránke www.kondela.sk. Kopec vecí nájdete aj na predajni, takže kľudne si to všetko pozrite. My už na dnes máme vybraté, Láska. My už máme nábytky vybraté, objednáme si to cez e-shop, príde nám to rovno na byt, no a my už ideme ďalej plánovať. Tak my už sme naspäť na byte, doladzujeme ešte nejaké veci ohľadom plánovania, aby to bolo všetko tip-top rozmerané a prichystané. A kým sme boli v Kondele a vyberali sme nábytky, tak domáci si tu spravili elektrínu, pretože ako my sme spomínali na storkách a vo videu, tak toto nebolo obsahom našej prerábky, ťahanie novej elektriny alebo vody alebo nejaké buracie práce. Takže spýtali sa, či im necháme nejaký čas na to, aby si to tu mohli spraviť. Takže už si to spravili, je to hotové, no a teraz už môžeme nabehnúť my a robiť veci, ktoré sú súčasťou prerábky v našom podaní. Takže ideme to celé ešte doplánovať, no a potom už pôjde samotná realizácia, ale to sa ešte nechajte prekvapiť, takže sledujte ďalej. A ako celá prerábka dopadla, to si už teraz môžete pozrieť na našom Hero Hero, kde uvidíte celý proces našej prerábky, všetky nástrahy a komplikácie, ktoré sa nám naskytli. A hlavne výsledok a reakciu výhercov súťaže na prerobený byt. Či nemusíš chytať. Všetko sa začína komplikovať. Nič nestíhame. Práve sme zistili, že tie dvere nám nepasujú. Máme normálne, že problém za problémom. Kokos ľudia, máme pár hodín do zdania bytu a ten byt vyzerá, ako keby tu bomba vybuchla, je tu všade bordel. To nerob, že nestíhaš. 2 dní sa flákaš, už len žehliš tie za veci. Hej, tam si meniť robotky. Ty sa robíš, že všetko najlepšie vieš. Hej, však žehli ďalej za veci. Čo sa stalo? Čo sa deje? No s Bohom. Bože, ja nemám rada takéto veci na poslednú chvíľu. Toto má čo byť? Moje obavy boli na mieste. Nám už aj kameramani asistujú, lebo proste nestíhame. Keď sa udebe, som zvedavá, čo bude Ja už vrtám. Už so mnou klepe. Som v strese, ale že po faktickom strese. Wow. Čože?